Vítam vás u nového videa. Dneska som si pre vás pripravil ranked s kamošom. Si zahráme. Rovno ho teda pozvem. A pôjdeme na to. Tak, už sa pridal. Dá ready. Dva star dropy neotvorené, tak si ich môžeme ísť otvoriť. Takže prvý je rare. A druhý je rare. Proste mám nešťastie. A z obidvoch to rovnaké. To isté. 25 oných powerpointov. Super, takže môžeme ísť hrať rankedy. No, zoberiem si Leona, pretože toto chcem tak na diaľku, tak si zoberiem Leona. Inak hrávam Edgara stále, ale teraz sa snažím pušovať často Edgara, či Leona sa snažím pušovať. A máme celkom na hovno tým, ale inak v pohode. Ja tu budem takto kempiť na nich. Dobre, tak nič. Nie. Nestiel som ísť. Nevadí. Pozor, Buzík ide gól. Kamo, Buzík je golman. Pozor na nich. Ježiš, ale ten... Jaj, musí hádzať furt bombu. Okej, Ricky dal gol. Ricky je super. Tak, ale Ricky... Milujem. Ja chcem si im hrať, no. Kamoško, ja už idem do Diamondu. Ja už idem do Goldu, takže... Snáď sa mi dneska podarí gold. Ok, máme nové. To isté čo nie nový. A to je asi v pohode, akože. Neviem, aspoň niečo proste. Poďme znova. Joj, nie, znova. Bravo Ball, to je niečo, čo nemám rád. Ja si na Bravo Ball dávam väčšinou Leona. Áno, to si dal Jackie. Tak to je slabé. Ale Jackie je akože dobrá. Jackie je slabá. Keď ju máš také, jakoby... Proste, jakoby také... Proste, keď je pri tebe lopta, no tak to je dobré. Tomu pokojky má... máme to vyhraté. Myslíš? Pokojky má oni rank. To nejde o rank, ide o to, jak hrá. Joj, to čo ma tu zabíja? Kamo mi... Robíš si srandu. Vieš, čo ma zabilo? Mňa zabil ten stroj. Nie, a prečo som tam nebol? Ja som tupý. Dobre, teraz musím strážiť. Jackie ide. A to čo je hre? To jak je to spamuje? Jaj, Jackie Chan. Oh shit. Tak, preto to mám rád Bravo Ball, lebo proste na tom vždy prehrám. Alebo skoro vždy. Let's go. Prosím, aspoň hodzone. No, hodzone akorát. Hodzone je také v pohode. Ja si dám Edgarička svojho. Fajnového. Ktorého milujem. Tak. Snáď to vyhráme.
Dynamite je slabý, akože dosť. Tak. Ideme na to. Musíme však to... No, akože henta v strede je dosť dobrá celkom. Čo ja tu... Ale tak to je Briti. Tak to asi majú vyhraté. Počkaj, ja teraz po nich skočím, pozri. Nie, nenávidím toto. Prečo nemôže Edgar proste dotiahnuť ďalej? Keby dotiahol ďalej, je všetko vybavené. Všetko tip-top. Dobre, toto majú prehraté. Už má féru. Som ani nemusel ináč. Nie, chod tam. Čau. Utekaj tam rýchlo, Edgar, no. Akurát keď som mal hypercard. Sú oni normálni. Nech skápu. Čavo je dead. Vieš čo, hač tu čo chceš, Mister má hlavne. Really? Dobre, jak chceš? Jak chceš? Ty si to vyzeral. Ale tento stroj more to doma. Nie. Kamo, oni to majú. Sme dead. Prehrali sme. Super. Haste, tak to si dávame Edgara. Však, ja skočím, dám tomu 1300, volačo. A ešte to dokončím, kamo. Daj si rýchlo niečo. Penny máš? Super. Silver. Ty už máš silver jedno? Kedy si si... Ja som ti pomáhal s tým. Dobre. Barley. Ja hlavne teraz spamujem celý. Dobre, nevadí, ale dal som mu toho veľa. Kamoško, my máme ešte 100%. To máme vyhraté. Kamoško, ja tam teraz skočím potom. Skočím. Skočím. Kamo, nedajú nám ani damage. Aha. My mám stále 100%, chápeš? Kde ja, prosím? Kde? Nie, ja som dal. Ja. Ok, plus 90. Kamo, teraz mi to dáva strašne málo, lebo idem do goldu. Do 128. Však áno, lebo ty ideš ešte tak, ale mne to nedáva. Kde si ty? Idem do goldu. Ja som v golde. Potom, ak sa mi podarí Diamond, potom Mythic, potom Legendary a potom Masters. Kamarát po Masters, ne? Okej, neviem sa tam tak povedať. On furt dostal iba z hodzónu. On mal dobrého brawlera na hodzónu. Nemá oného. Ten prísť nemal kurma na hodzóny Skýra. Máš Skýra? Hyper. A Franka.
s kým môžeš hrať. Daj si Leona, keď poviem ďalšie hodzenie. Práve že Edgar. No aj on. Ja som skočil po Leonovi raz a je dead. Teraz ma zabil Crow. S tým, že mi dal infekciu. Možno. Nie na to. Ja sa bojím skočila nič. Lebo oni ušli jak nobáci. Hneď jak vidia mňa, tak utekajú, chápeš? Nie, počkej, my sme tam nechali vlastne. Kamo, neviem, asi by sa mi hodil ten Leon teraz. Pozri, vyhnal som ich. Kamo, reálne, stačilo ísť pri nich a vyhnal som ich. Jo, mám 70 HP. 0. Teraz to prehráme. 100% to prehráme. Na ďalšie hodzenie si dám iného Leona. To sme prehrali, oni majú veľa. To sme prehrali. To čo je? Tyk je slabý. Vyšlo. Musíme to dať. Nie. Kurňa. Ďalšie hodzóny dávam Leona. Aspoň na to. Lebo s tým Edgarom, kým tam prídem, tak to... super, bravo, bye. To je teda na hovno. To prehráme. Nie, to je slabá. Videli ste môj skin na Nitu? Ja som len taký ako keby obranca. Prinišiel tu trúbka. Aha, ty myslíš, že tu. Všejem. Chudák aj nechcel urobiť. Však obranil ma, ale však nie. Čo si jak? Super. Ale nemôžem ma akože, nie som, no. Chlapec, tak to si skončil. Hej, ale tak to jak ma dalo do rohu, to čo je? Nie. Ty si nie normálny. Čo? Však to bola tyčka. To nebol gól ani náhodou. Ani za svet to nebol gól. Však ale to je na hovno, že tento oný čavo, ukrajinský, on proste, jak to povedať, dáva preč tvoje strely. Vykýdľuj. Tým je strašne OP. A nenávidím ho. Už zase nenávidím Bravo Ball. Už sa mi zhnusil. No ten Bravo Ball už sa mi zhnusil.
taká sračka to je. Ale... Dali gol, to už máme preč. Nie. Gol. Yes. Však práve, že ty, keď ich rýchlo zabiješ na začiatku, tak ty môžeš dať rýchlo gol. Paráda. Už nenávidím Brawl Ball, fakt. Pozri, za chvíľku budem zase do Silver 2. Keď nám to ďalšie Brawl Ball, ja končím. Dobre, hej, tak to si dávam Edgara. Tak som si rýchlo vybrala. Really, Shelinu. Boring. Ježiš, to čo som spravil. Ježiš. Musel ku mne dojsť akurát, keď som im hitoval safe. Je normálny. El Nubakos. To je El Nubak, nie El Primo. Vážne, nevšimol som si, ale je tu El Primo a Rosa. Ok, znova skočím. No, oni sú dead. Čo? Dobre, skočím tam posledný krát na nich a... Majú... Nie. Ja už nemám onu. Jak som ich tu vypal, jak nič. Jak nikto šel, som ich tam vypal. Tam hypercharge a bum, dead. Som ich zabil, jak nič. Preto to mám rád Edgara na haste. Poďme. Nie, Game Grab nenávidím. Z celého srdca ho nenávidím. To je najhoršia hra. Game Grab. To je taká sračka. Kto by to hral? Back on the grind. Tam strieľaš. Ja som skočil po Spikeovi, ale nie, zle som skočil. Ja už dávno vidím, že to máme prehraté. No proste Game Grab to je hrozné. To je fakt, jaký debil vymyslel Game Grab reálne. To mi muselo dobre chýbať. Ja neviem, ja sa ani nesnažím, lebo však proste toto je taká sračka. Poďte tu. Čavo, nechod tam. Kúpec.
Utekaj. Zabil som ho. Yes. Ale zabil som ho tam. Čiže nefajte a ja som ho hneď vypol. Jak si to dopovedal, hneď som ho vypol. Nie. Budem ranked star drop. Čo mi si padne? Veľké hovno. A 100 blingov. To bylo. Akože dá sa. To sa ti hodí na skiny. No poď. Poď. Kúp si za 1000 ten, čo mám ja na Edgara. Knockouty, tak to je v pohodičke. To milujem. Knockouty sú super. To hrávam furt. Dúfam. Lebo ten, čo je v strede, ten typek, on má slabého brawlera. Proti Leonovi, no neviem. This is so lame. Reálne už som vypol všetkých brawlerov, čo boli v hre. Ja už som s mojím Edgarom vypol Edgarov, hociakých, Leonov, Spikeov, všetkých brawlerov. Preto Edgar je celkom OP. A keď máš na ňo dobré gadžety a všeličo. Čomu ja som skočil po Piperke a zdochla je mŕtve. Bum. Čo si sa zlakol? Ešte Pipik zmakol. Nie, zle som skočil. Leon dead. Zle som skočil Leon dead. A ja som dead. Tak to ste prehrali toto kolo. Keď som tam není ja. Dáš Shelly. To nedáš. Alebo, počkaj, Leon. Choď na ňo. On má málo, Nino. To nič. On ťa vyspamuje teraz. Mal si keď mal málo. Som ti hovoril. Počkaj, ja si dobijem ultinu. Dobre. Tak mám dobitú ultinu, že som šťastný. Nie, ja som mal ísť na Spajka. Čo? Na Leona. No to ste prehrali, keď je tam tento nubáčik. Na Viktoru sa bola korola. Kamo, reálne tento brawler, to je tak blbosť. S tým sa nedá hrať. Čo som hovoril? Ježiš, nenávidím. Kto by hral s týmto? A ešte ranked. Čo sa proste tým ohrozíš, že prehráš. Dobre, hodzom dávam Leona. Mortis. Možno. Nino, nehovor takéto veci dopredu, lebo potom sa stane úplný opak. To ich vypneme jak nič a všetkých nás vypli. Nikdy v živote to nehovor, prosím ťa. Tak to nás len ohrozuje. Jaj. Nervy mi robia. Lebo oni zabíjajú po jednom. Všetci traja na jedného idú. Takí nubáci sú, že všetci traja na jedného. To sme prehrali, však pozri, koľko majú. Že ani hodzóny nemám rád. Ja už to viem. Musíš furt lietať. Všetci dobre vieme, že si len posratá helikoptera, ktorá sa netrafí. Tak čo chceš? Mám nervy. Super.
Pozri, už sme to prehrali. We can do this. Invisibility. Keď čas vyletí, ja aj normálne sa zabijem. To sme prehrali. Zas letí ten vrtuľník plondený. Super. Daj ho hneď ready. Super. Väčšiu... Aj sme nevedeli dostať. Teraz máme dobrý tým. Veľmi na hovno. You can't make me. Víš, prečo som si vymenil na trash skok? Super. Celkovo už teraz si ako si slabý, alebo čo? Can't believe I have to do this. Fú, jak som ich vypal. Videl si to? CEO of Brawl Stars. Rýchlo sa dobí. Pozri, ani Hypercharge som nemusel zapnúť. A zabil som ich jedných všetkých. Zapol. A dobre, to máme, dúfam, vyhráte. Nepáčim. Lebo oni sú slabí. Dobre. Čo? Ale tak to jak sa otočilo hneď? Nie, naspäť. Dobre. Tu buď tam schovaný a tu budem excited. Ježiš, to na čo som si minul. Dobre, máme to. Kamo, ja 13 oných kilov. Som ich tam všetky zabíjal. Daj ready hneď. Kašli na to teraz, daj ready. Joj. Super rare, to je teda super. Dobre, daj už ready. Zase táto chujovina. Nebudeme to mať vyhraté. A ja si hovorím odbaj. I'm lagging. Ale... To je Edgarom teraz. No nič, to sme prehrali. Lebo proste nenávidím gamerov. A utekajte dozadu, všetci. Opravňujem vás.
To máme. Dobre. Super. Ja už skoro Diamond 1. Diamond? Mhm. Nie, Gold? Či Gold, ježiš. Šibe mi, daj ready hneď. Neviem grať. Hodzón. Nenávidím hodzóny. Ináč ja si môžem tiež zobrať tú posratú helikoptéru, čo tam vtedy lietala furt. Čo robila helikoptéra, strala lasery ti bomby. Pozri, tam si každý... Dobre. You can't make me. Jasné. Ja tu zrosla, ty tam si zvládneš, nie? Nie, on mal 524 HP. A teba vypli. Dobre, ja som invisible. A teraz dead. Teraz tu vydržme. Nie, pôjde. Zabij. Utekaj dovnútra naspäť. Kamo ten 8 byt, jak sa ma snaží zabiť. Dobre, to máme hotové. Hotové. To bolo super, toto sa mi ľúbilo táto hra. Kamo taký kúsok od Diamond 1. Ja mám už taký kúsok, kamoško. Či Gold, ježiš. Mám 10 gemov. Koľko mám? Počkaj, musím sa livnúť. Komu ja mám presne 23, ja si môžem tuším aký skin kúpiť. Alebo ty si musíš... Počkaj, neviem. No. Co? 3 políčka? Na čo? Aha. Ja už mám 3 políčka, akože... Pardon. Popúkam si prsty. Dneska dám v tom videu, nie? Komu? Čo si blázon? 3 políčka. Si blázon? Prečo? To kde chceš dať, prosím ťa? Počkaj, sledujeme do kostry. Kamo? Mne sa najviac páči, Mne sa najviac páči tento, čo mám skin na Leona, proste ten je najkrajší. Can't believe I have to do this. Edgar. Mne sa páči ten doktor Edgar. Tara. To nič. Dobre, poďme hrať. Daj ready. Knockout, tak to je super. Fuck me too. Ozaj. Čo je na nej zle? Že je Nita. You can make me. Som to raža kačička veľa. Joj. Ale nie, naspäť. Preč. Zle nedobre. Kamo, reálne ten Spike už mal byť dávno mŕtvý. No tak to si prehral, či to prehral on. Ten je slabá. Proti trom. No, super.
Yes! Už len ten posratý Leon, ktorý sa schováva na záchode, aby sa nepokakal na hlavu. U nás je dole? Dobre, však to po ňom skočím. Bombac. No škoda, že som minula ultima, lebo potrebujem si ju dobiť. Počkajte na mňa? No. Dobre. No len poď bližšie, spajčík. Uvidíš, čo ti urobím. To zabijem jak nič. Bum, Leon je dole. Preč. O, aj ty utekaj. Ja tu nebudem. Škoda. Kamo, Spike dal no ten čávo. Nie, preč. Zabij ho. Yes. Yes, mám to. Gold 1. Gold 1. Bro. Kamo, ja mám ranke Stardrop. Tu, ranke Stardrop. Mythic Stardrop. Kamo, otvoriť ho. Čo ti padlo? To je rankedový skin. Ty máš dobrý. Kaž, skúsim ja. Čo ti šibe, ja môžem mať také nešťastie. Ale, kamo, to jak môže mať ten rankedový? Veď onemu nepadol Destrovi. A nepadol, bro. Jaké šťastie. Kámoško, Diamond 1. Či Gold 1. Si to furt mýlim. Kamo, hitneme obidva na Gold 3. Ty asi nie tak skoro, ale ja. Ja ešte áno. Píkovičku za 10. No dobre, poďme. Daj ready. Pokiaľ teraz prehráme, tak ja už ani nepokračujem, lebo kamo. Prečo? Lebo nechcem si minúť ten gól, chápeš? Zatiaľ je to môj najvyšší rank. Tak ale dáme. Prvýkrát som dosiahol Gold 1. Kamo, dáme Gold. Môj najvyšší rank bol iba Silver 3. Dáme Gold 3. To sa nedá. Back on the grind. Čo hráme? Knockout. A ja už mám. Kamo, Majko. Ten ma tak sere. A ja po tebe skočím, ty debil. Whatever. Leave me alone. Leave me alone. Great, now everyone hates me. The Boreno. Toto je super. Teraz duela skúška. Nie, len ja som mal nemyslel jednu. Keby nemyslím tú jednu strelu, tak som najlepší. Čopa. Toto bude také dlhšie video, takže no, bude to mať pol hodinku, aj viac už. Už aj 40 minút. Takže no. Moje najdlhšie video zatiaľ. Prehrali sme, super, už nejdem hrať. Nejdem, lebo ja riskujem svoj diamond. Áno. Či jaj. Dobre, ja som dosiahol, čo som chcel.
Ja... Čo ideme? Tak ideme ešte z showdownu. Ukončím videjko. Dáme tak 1-2 hry a ukončím. Let's go, come on, zip zip! Time to sprawl. Jej, tu je oný Vortex. Čo? To už do polnoci nie. Nie, to už nie. Už má to 41 minút. Nie, to sa blázim, kto bude kúkať. Kto bude kúkať hodinové video, sú normálne. Hm, 45 minút sa ešte dá, ale hodinové to je otravné. To komu by sa chcelo. Dobre, ideme ešte poslednú hru. A končíme. We can do this! Yes! A Poco, tak ten je slabý. To mal. Aha. My sme sa vypli naraz. To čo je? Ja som ho vypol prvý. Tak v podstate naraz, ale to je jedno. Let's go! Potiahneme to ešte do tej 45. Time to brawl! Tento Maxovi, čo zahráme. Alebo Balvin si ho. I could do this if I wanted to. Time to brawl! Ale nie. Som normálne. We can do Boring. this! A nie, nejdem nič robiť. Pozriem You ešte. can't make me. Dobre, to nič. Rozmýšľam, že čo ešte pôjdem robiť. Počkej. A nič, ideme končiť. Už končíme. Už to len dotiahnem do tých 45. A koniec.